Jo, takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dnes si ideme zahrať znova, ako vidíte už Brawl Stars. Áno, mám tu nejakých nových brawlerov, napríklad Rico, čo som len tak dostal, neviem prečo, ja som zapol Brawl Stars a zrazu ho mám. Takisto aj Penny. A ešte jeden veľmi dobrý brawler a to je Edgar. Ja keď s Edgarom veľmi dobre, neviem dobre hrať, ale dobre, to si necháme v pozadí. A dneska ideme vyskúšať všetkých týchto brawlerov. Tak ako prvý ide Rico. Keď zriem trošku divne, tak to len z jedného dôvodu, že šop horí. Fakt zázračné, že včera som vydal video a hneď už, počkaj, kto dal? Nechápem, kto dal duo, no ale dobre, nevadí. Necháme to aj takto. OK, Lumi. Boom. Máme ďalší kill. No proste bol som chorý. Lumi. No poď sem, Lumi, no poď, Lumi. No, Lumi. Ale on je fakt OP brawler. On je veľmi OP brawler. Ty neplačkaj. Ty plačkoš. Čo? Kill. Čipol som. No aj tým chcipol. Dobre, nevadí. Však sme tretí. Zaujímavé by ma, že kto dal duo. Ja som mal solo. Dobre, vyskúšali sme teda Rika. Teraz vyskúšame Penny. Dobre. No. Keď vidíte, ja si nemôžem získať ani pár kilby. No viacej HP než ja. Dám ju, ja ju dám. Yes. Chcem sa zabiť navzájom. Asi. Neviem, no dobre. Vyhrali sme solo a teraz pôjde zabavná Edgar. Ja s Edgarom veľmi neviem hrať. A to je ten háčik. Vyberáme si Edgara a ideme asi na to. Solo showdown. Ale dúfam, že mi neostane Kaze, lebo Kaze je strašne OP brawler. Ne. Nebudeš mať kill zo začiatku. To sa bude rozlučiť. Veľmi ľahko sa ti vyhnem. Strašne. Typku, neser ma. Nie Edgar. Nie Edgar, ale Frank. Nie. Kaze. Ale tohto tu na záhadného človeka som
akože už stretol. A tak, dobre. Ja sa ešte jednu vec spýtam. Mr. Pin, Jean alebo Tara? Lebo mne akože kamaráti radia, že Mr. Pin. Ale ja úplne neviem. Hej. A tak asi nejak. Teraz. To čo teraz? Ja fakt neviem. Mne padol nový skin na Byrona. Takýto. Dobre. Čakať. Ja som dal solo showdown. To prehrajem. Nami. Kamo, ja všade vidím toho Edgara. A kde není, tak ja ho aj tam vidím. Okay. Toto nebol dobrý nápad. Ok, ale má poison. Ty vole, mám tu. Au. Neprežijem. Ja som vedel, že asi nemám brať tohto typka. Dobre. Zahrajeme si trio showdown. Zoberiem si, ja neviem, škrátka, tak ho budem volať. Len tak. Lebo on má akože dobrú ultinu, lebo on sa rozkrúti jak helikopter a jak ho ovládate, tak on proste ide. Chcel si kamarát. Ty vole, to tu kosíme. Okay, ale ja sa môžem rozkrútiť jak helikopter teraz. Takže som vám kedy to mám využiť. Dobre. Celkom rýchlo. Sme vyhrali. Paráda 4-3-2. Tak nám to aj sedí. Ronaldo Lip. Neviem prečo, ale dobre. Tak. Nemám na čím rozmýšľam, ale dobre, nechajte to tak. Za chvíľu už budem mať 6000 poháríkov. Nejakých 15 poháríkov a 6000. Paráda. Už mám tento 15 na Barino. Ja si ho zoberiem. Ale ja som našiel jednu vec, že ja poslednú dobu Edgarom, neviem prečo, ale toto Bravo Arena, ja nemôžem nič zničiť. Nepadol asi ten najlepší brawler. Tento teraz neviem asi fake. Ja fakt, že tam iný. A pošlom tu na pekne. Nech sa páči. Ježiši Kriste. Au. Trošku to bolelo. Anttila. A však tam nechoď. No to čo robí typek. Ja mám takéto zdvihnuté ruky a ja takto viem hádzať. To má takýto pekný efekt.
Au. To bude ťažké vyhrať. To je hadačom. Dudu. Házač versus házač. Házač 1 prehral, čo som ja. Ten je najhorší házač na svete. Čo je asi Barley. Nehnevajte sa, ale podľa mňa asi hej. Možno ich takto nezradil. Serge. Ok, mám kill, zabil som Sergea. Ivo, to je tesne. Ne, oni idú ku nám. Nejde pomôcť. Pokiaľ to prehraje, nevydrží. 4, 3, 2, 1, poď. Ne, kamo, 1 sekunda, aby som bol spávnutý, ne. Jak trepí, dlhajky. Teraz to bude robiť. Ne, nemám. Ja by som teraz mal dostať nejaký... Však Legendary som mal dostať. Nie za 6500, ale za 6000. Dobre, nechápem, ale okej. Čo je to? What? Jaj, toto sú moje prvé cesty. To som dostával rôznych oných brawlerov a tak ďalej. Ale celkom zaujímavé. Dobre, ja som tu dostala Rika a... No, Rika a nejako som dostala ešte Penny. Neviem ako. No to už nechajme v pozadí a dobre, házačov si nedám. Ja si zbaril Stula. A Bravo Area. Lebo Stu, on to ultino, akože je to krátke, ale on dá akože oheň. Ok, my máme celkom silný tým. Yumi, Stu, mám jeden. Vyzdávam, že som akože frajer, a toto nie som. Toto ponechajme tak. Au. O! Nie, to było też. Spekny zhor. Nie zhorał. A to szkoda. To ten cud by miał zhoreć.
Kde som? Ale ja viem, ako ich identifikovať, že kde sú. Lebo tam majú také červené blbosti, ktoré ich prezradzujú. Ja sa môžem ich blížiť proste ku oným. Ku veži. A potrebujem, aby sa tam takto dostal. Niekto z tých malých botov. No! Poď. Uberáme. 64. 63%. Ubrali sme celkom veľa. Pôjdem ešte raz zautočiť. Keď je tam ešte jeden malý bot. Bum. Pretože keď máte Stewa na toto tu má, tak máte vyhráte. Na Bravo Ara. Lebo to asi najlepší Bravo, akože si môžete vybrať. Lebo on akože to svojou ultinou. Dáte to. Yes, paráda. Máme to. Dobre, takže asi takto. A nezabudnite dať like a odber, pretože prečo nie, mne to veľmi pomôže. Alebo urobíme to po mudovom štýle. Daj odber a budeš mať šťastie do konca života. Hej, takže kľudne môžete posluchnúť jeho radu a dovidenia.